Kalendár je 29. maj, streda a dnešné slovo Božie čítame v prvom liste korinským v 12. kapitole vo veršoch 12 až 26. Tak totiž, ako je jedno telo a má mnoho údov, a všetky údy tela, hoci je ich mnoho, tvoria jedno telo, tak aj Kristus. Veď my všetci sme boli pokrstení jedným duchom v jedno telo, či židia alebo gréci, či otroci alebo slobodní. A všetci sme boli napojení jedným duchom. Lebo telo nie je jeden úd, ale mnoho údov. Keby noha povedala, pretože nie som ruka, nie som z tela, či za to nepatrí k telu? a keby ucho povedalo, keďže nie som oko, nie som z tela. Či za to nepatrí k celu? Keby bolo celé telo len okom, kde by bol sluch? A keby bolo celé sluchom, kde by bol čuch? Ale Boh usporiadal údy v tele, každý jeden z nich tak, ako chcel. Keby však boli všetky údy jedným údom, kde by bolo telo? Takto je teda mnoho údov a predsa jedno telo. Preto oko nemôže povedať ruke, nepotrebujem ťa. Ani hlava nohám, nepotrebujem vás. Ba skôr je to tak, že tie údy tela, ktoré sa zdajú slabšími, sú nesmierne potrebné a tým údom tela, ktoré sa nám zdajú menej cenné, preukazujeme väčšiu poctu a pretože sú neslušné, dostáva sa im o to starostlivejšie zaodenie, zatiaľ čo naše počestné údy to nepotrebujú. Boh však usporiadal telo tak, že slabšiemu údu dal viac cti. Aby neboli v tele roztržky, ale aby sa údy vzájomne o seba starali. A teda, ak trpí jeden úd, spolu s ním trpia všetky údy. Ak sa dostáva cti jednému údu, radujú sa s ním všetky údy. Ak si originál, tak nebuď kópiou. Jedna z najužitočnejších skúseností môjho duchovného života ma naučila necítiť potrebu sa Pána Boha sústavne dopytovať či stiažovať sa s pocitom kryúdy, prečo ma neobdaril niečím, čo majú iní kresťania, hoď menej aktívni odo mňa. Áno, jednoducho som sa prestal porovnávať s druhými. Verte mi, že prestať s tým bolo nadmieru ťažké, ale oslobodenie, ktoré z toho vzišlo, je na nezaplatenie môže rozložiť kvality medzi ľudí tak, ako on chce, bez toho, aby musel predo mnou všetko podrobne obhájiť. A ja mu verím, že to robí dobre a nežiadam ho o vysvetlenie. Príjmam sa ako autorský originál a učím sa doceňovať sám seba. Zvedomím, že mi pán Boh ubral v tom či onom, no zase pridal inde. Som originál a nemám byť kópiou iných nezúrim, keď je niekto lepší kazateľ, spevák či organizátor. Tak či onak, bez jeho pomoci, ktorá kompenzuje čokoľvek, čo nemáme, by sme z vlastných síl aj tak neobstáli v úlohách, ktoré vyplývajú zo Svetého písma. Nemusíme byť ten najschopnejší a najuznávanejší úd cirkvy, no aj tak nás cirkev potrebuje a máme v nej Bohom stanovené miesto a úlohu. Čo najviac potrebujeme je byť mu poslušný a k tomu je duchom uspôsobený každý kresťan. Ako povedal David Wilkerson, ty sa staraj o to, aby si mu bol poslušný a on sa bude starať o tvoj úspech. Pomodlíme sa. Bože, ďakujem za tvoje dary. Odpust, že sa niekedy snažím byť iným človekom, ako ma chceš mať. Daj, nech plne žijem to, prečo si ma povolal. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Marek Ivan. O svojich modlitbách myslíme na cirkevný zbor opiná.